Zlomové smrteľníci, môj Mekro a ja vás do nového videa. Dneska zahráme ako zvyčajne Skyblock. Takže toto máme naše mestečko, tu sme ukončili minule, od tej doby som vôbec nehral. Takže som robil v minulom dieli alebo tak. Že fakt akože neviem ani čo mám robiť. Takže navrhujem, že sa dneska vyspíme. No a potom uvidíme, čo sa bude. Takto som mal teraz veľkú dosť nejde to učiť, teraz mám šuští. A šuští. Šuští, dobre. Teraz fakt to jak to šušťalo, teda myslím, že to asi určite šušťalo. No a... Dobre, už prestalo pršať. Pozrieme sa, čo máme v čase. No nemáme moc blokov. Co mi nepáči. My tu máme vlastne ten sklad, jo, preto nemáme tie bloky. Ja som si hovoril, že prečo tu nemáme, kde máme bloky. Ja neviem, súroviny. No samozrejme, na tým dá sa ešte nebude súroviny, ja teda. Jo, fakt, nemáme toho moc. No. Tak, vykopem nejaký kobl. Bude menší strih. Tak, zatiaľ čo? Teraz sa mi akurát stal veľký trapas a hrozný. Prišiel som o všechen kobl. Už som mal skoro stack do prdele. Takže fakt mňa porazí. Neviem čo spravím, fakt akože úplne som nasratý. Takže fakt teda zoberiem si nejaké tie irony. Nebo radšej krompača to môže také nesekej. Tak. Drevo. Nejaké drevo, čo prekraftím. Idem kraftiť. Nejaký divný to vygeneroval. Ja som to hodil, teraz neviem. No, každopádne, tu som chcel krafťák a teraz jačičky. Toto vyrobím a sekej. No, presne mi to išlo. Zase s šelom, zo tablet omylom. Takže ďalší strih, po ktorom ma hádam ale tu sú moje veci. No tak to si robíte zo mňa prdel. Je to aj ten kobl? Ja som si robil nové veci zbytočne. No, iba jeden kobl. Tak, no... Tak je, tu je to aj môj kobl. Tak toto je najväčší epic fail, čo sa mi kedy stal. Fakt fail a fail. Akurát vedľa mňa je Volčo, keby vás to zajímalo. Je to pekne, nový kanál. Teda on chystá, ja vám prezradím, iba vám divákom. Keďže ste iba nejaký 12, čiže neviem vlastne, vás je 17, áno, tak vám 17 to prezradím. 18. Čiže, jasne, áno, 18, či s Volťom. Takže, že bude mať reakčný kanál, takže hneď choďte do vyhľadávača a napíšte tam Poltrex 302 a nájdete kopa jeho videí, dajte mu odber, like a no. A všetko naraz a hneď tam teraz poďte. Ja vás počkám chvíľu, kým počká, môže počkať video. Kľudne kvôli vám. Takže ideme tam. Háda mi vystačí. Fuj, kebyže teraz spadnem, tak mňa normálne porazí. Fuj, dobre, takže teraz dáme fakt veľký pozor, aby som nepadol.
No vidíte. Do prdela, Adam som to svedomie nedohral. Že som si ho pomýlil. Dobre, fuj, lebo mám tu ešte jeden svet z Minecraftu. Takýto istý. No. Po mňa mi to bude aj stačiť, takže ozvem sa, keď sa dostane na ten osnov, takže zatiaľ strich. Sme tu. A môžeme ísť dopredu, pozor, sme tu nejaký veľký zlatý house. Je to nejaký vchod? Je to vchod. Wow, ty vago. No, tak tu sme si objavili všetko ostrovy. Pozrieme, čo tu máme napísané. Asi aj nejaký DJ alebo čo. Kenley, Track and Kid Stars on YouTube. Reklama. Mám tu napísané, že konečne si toto dohral, alebo čo? No dobre, môžeme si ísť tuto načašiť nejaký gold. Predpokladám, že je tu kvôli tomu. No, není to kvôli tomu, asi. Tak nič, letím ho tam. Zároveň by som zistil, či ešte nenačal, ale neviem. Asi nie. Takže toto bude teda... Škoda. No, tak ja sa s vami lúčim. Teraz by mali už ukončiť túto sériu. Čaute.